sa prezlečieme do našich overallov, aby sme neznečistili čisté priestory. My pracujeme ako vedeckí pracovníci na Elektrotechnickom ústave Slovenskej akadémie vied. A dovnútra. Áno. Ja konkrétne sa venujem 3-5 polovodičom. Ja pôsobím v oddelení fyziky a technológie nanoštruktúru, takže hráme sa s veľmi maličkými vecami, ktoré normálnymi očami nie sme schopní vidieť. Tu sa treba poriadne osprchovať, aby sme odfúkli všetok prach. U nás sa pracuje na termojadrovej fúzii napríklad, čo je budúcnosť ľudstva v energetike, ale spolupracujeme aj s leteckými spoločnosťami ako Airbus. Máme významné spolupráce s firmou ITRI z Tajvanu. Najjemnejší krok v elektronike momentálne, akým sa pripravujú čipy, bol vyvinutý práve v tejto firme. No svetlo pekné, ale tak chalani, kvôli tomuto som sa prezliekala. Tak toto je naše fotolitografické laboratórium a musí tu byť práve také žlté svetlo, lebo potrebujeme eliminovať určité vlnové dĺžky kvôli svetlocitlivým materiálom. Táto vyzerá pekne. A to je pekná. Vybavenie máme určite dobré. Každý rok sa nakupujú nové, výkonnejšie, sofistikovanejšie prístroje, takže vlastne tá vedecká práca potom ide hore. Problém je skôr v tom, že máme málo ľudí. Tento štvorček to je kremíková podložka. Áno. A vlastne pomocou tej masky budeme presvedcovať a vytvoríme nejaký vzor na tej vzorke. K čomu nám je to vlastne dobré? Výsledný produkt je už hotový tranzistor. Zistujeme jeho vlastnosti, aby sme dokázali urobiť niečo lepšie, ako už v súčasnosti existuje. Na našom ústave máme posledné obdobie dosť veľký problém zohnať mladých ľudí. Krajiny, ktoré sa k nám hlásia, sú Irán, Pakistan, India. Fakt je pre nás veľká komplikácia, že mladí ľudia, študenti odchádzajú študovať na iné univerzity do sveta. A v tom by bolo treba samozrejme spoločne postupovať nie len teda s univerzitami, ale aj so strednými školami, možno už so ZD-škami. Čo všetko prispieva k rozhodnutiu maturantov pri výbere vysokých škôl? Aké kritériá vôbec berú do úvahy? Rozhodujú sa na základe toho, kde študuje ich najlepší kamarát, alebo túžia po nezávislosti od rodičov a vyberú si univerzitu vzdialenú tisícky kilometrov. A majú vôbec dostatočné informácie o kvalite a možnostiach našich vysokých škôl? Poďme sa spoločne pozrieť na slovenské univerzity a získať tak objektívny pohľad na náš vzdelávací systém. No, tuto máme pigmenty na zadných zuboch, kas tam nevidím nikde. No a ako som sa rozhodovala pri výbere školy, ono je to v podstate jednoduché. Od malička som chcela študovať medicínu a byť zubnou lekárkou. Pozrieme horné zuby. Mala som možnosť ísť študovať aj do Prahy, do Čiech, ale rozhodla som sa zostať na Slovensku kvôli tomu, že máme vynikajúcu prax a venujeme sa pacientom už počas štúdia. Áno, to vidím. Pekný deň, dámy. Tak čo sme našli? No, našli sme tam jeden zub neposlušný, ktorý budeme musieť asi vytrhnúť. Asi vytrhnúť? No tak budeme dnes trhať, pekná dáma. Aha, tak ja veľmi rada, ale asi lepšie na budúci. Ja už sa veľmi ponáhľam dnes. No ale ďakujem. Dnešná moderná digital dentistry už skutočne so sebou prináša napríklad používanie operačného mikroskopu, používanie rôznych intraorálnych skenerov a iných technológií, čiže my sa snažíme, aby sme ich na univerzite mali. A čo je veľmi dôležité je, že zároveň sa tak približujeme aj Európskej únii, kde vlastne celá výuka digitálneho zubného lekárstva je postavená práve na tých praktických zručnostiach. A tak tuto vyzerá zaujímavo. Čo to tu robíte? Momentálne sa venujem komplikovanému ošetreniu zubných kanálikov. No, tak to už vyzerá naozaj komplikovane. A pamätáš si na svojho prvého pacienta? Na svojho prvého pacienta si pamätám. Bol to zubný kas na predposlednom zube vpravo hore a to ošetrenie mi trvalo skoro 3 hodiny. Naši zubní lekári musia získať všetky praktické zručnosti počas 6 rokov štúdia, aby po ukončení a získaní diplomu mohli ísť hneď pracovať samostatne. Pán prodekan, vidím tu nejaké hlavy. Tak kde sa tu teraz nachádzame? Teraz sa nachádzame na tzv. Fantomárni, kde sa naši budúci zubní lekári, 3. ročník,
učia na takýchto fantómových hlavách, keď sa pozrieme, preparovať zuby, aby sme ich potom na tých živých pacientov mohli pustiť. Otvorte pusu, prosím. Uvoľnite. Možno vás to trošku pikne, zabolí, ale to si myslím sa dá úplne bez problémov vydržať. Určite je to potom zmena ošetrovať skutočného pacienta, ošetrovať toho fantóma, lebo predsa sú to plastové zuby, nehýbe sa, je tam viac miesta, nebojte sa, že môžete nejako ublížiť. Ale potom akože je to stres, ale tým postupným ošetrovaním tých pacientov z vás opadne a beriete to ako každodennú prax alebo rutinu. Robíme im výplne, čiže blomby, extrahujeme zuby, potom samozrejme robíme zložitejšie výkony. Tá príprava do povolania zubného lekára je na svetovej úrovni už tu u nás na Slovensku. Vyzerá to ideálne. Ale prečo sa potom v praxi firmy sťažujú na nedostatok kvalifikovaných pracovníkov? Kam nám mizne ľudský kapitál? Podľa štatistík je to jasné. Za únikom talentov je hlavne študentská mobilita. Predovšetkým do Českej republiky, kde študenti po ukončení štúdia ostávajú pracovať. Slovensko tak prichádza o celoživotnú pridanú hodnotu približne 2,8 milióna eur na jedného kvalifikovaného človeka. Spomaľuje sa rast ekonomiky a negatívne to vplýva na verejné financie, zdravotný i dôchodkový systém. Ferko, čo vy to tu máte v tých smetiakoch? Tu v tých smetiakoch tieto krabičky, to sú naše senzory, ktoré zaznamenávajú naplnenie nádoby, koľko smetí je v smetiaku a tú informáciu ďalej posielajú smetiarom. Takže teraz už aj smetiaky majú vlastné senzory. Aha. Aťka, poď ukážem ti, ako fungujeme. Dobre, tak poďme na to. Nech sa páči. My sme technologická spoločnosť, ktorá digitalizuje odpadové hospodárstvo. Čo sa nám to darí v 86 krajinách, sme od Austrálie až po Latinskú Ameriku. Ty robíš nejaké Fourierové transformácie, ale niečo také, že aby si oddelil vlny a proste... Takto? No, tak to už je... Toto. Sú takto za sebou ti idú dáta. Tam potom vyskočí proste nejaký... My vlastne vidíme ten talent, ktorý prichádza z vysokých škôl. My si na tom zakladáme, že sa snažíme odchytávať talent priamo v 4. 5. ročníku. A mám pocit, že je čoraz menej. Mám pocit, že nám uniká do zahraničia, pričom ja osobne poznám profesorov, PhD studentov na univerzitách a viem, že sú veľmi, veľmi kvalitní. Možno, keď teraz som len naposledy na Stanforde, tak tam som videl ten obrovský rozdiel. To prostredie, ktoré je tam vytvorené, to množstvo technológií, ich úžasných profesorov, ktorí vysielajú rakety do vesmíru a môže s nimi rozprávať pri obede, to je neuveriteľné. Ale keď si porovnám iné krajiny, Nemecko, Britániu a podobne, tak až také nejaké veľké šoky som tam nezažíval. Takže treba nájsť ten správny motivačný vzorec, ako tých študentov tu udržať. Držím palce nám ako Slovensku, že sa to podarí. Máte takýchto polonahých chlapov, hej? Pozri sa, ja si ho takto dám pred seba a pozri sa. To je krásny pohľad, že? No dobré, ale to je na čo dobré? Virtuálna realita sa naozaj na čokoľvek môže používať. Dnes je už využívaná v ktoromkoľvek odvetví. Aha. Či už najmä vieme samozrejme o hernom odvetví, ale pozri sa, môže sa aj na takéto vzdelávanie používať. Ja som neuvažovala nad štúdiom v zahraničí, ja som vedela, že vždy chcem ostať tu na Slovensku a konkrétne aj tu v Bratislave, lebo pre mňa Bratislava má obrovské možnosti, ale priznám sa, že mala som veľa spolužiakov, ktorí nad tým uvažovali. Takže ty si vlastne vybrala túto školu kvôli virtuálnej realite? Aj tak sa to dá povedať. Musím chytiť mozog, lebo to mi... No, mozog je veľmi dôležitý a mozog je jedna z vecí, pre ktorých som si aj túto školu vybrala. Ja som chcela hlavne aj to logické myslenie používať a reálne v praxi robiť projekty a to si myslím, že táto škola mi naozaj umožňuje. Toto je asi močový mechúr. No, ten sa tak ťažšie chytá. Tak, výborne. Áno. Tak poďatka so mnou, dovoľme, by som ti predstavil našu najväčšiu prednáškovú miestnosť, v ktorej prebiehajú zaujímavé prednášky a v ktorej majú možnosť študenti sa vzdelávať, nadobúdať vedomosti a pracovať na sebe. Tak toto je ona. Ja som o tom presvedčený, že Fakulta informatiky a informačných technológií je plne konkurujúca všetkým zahraničným vysokým školám. My ako fakulta sme jedna jediná v Čechách a na Slovensku, ktorá získala prestížnu plnú britskú akreditáciu IET. A keď naozaj si pozrieme aj iné slovenské a české vysoké školy, tak žiadna z nich takúto akreditáciu nemá. Marek, ty si odborný asistent na našej škole. Čo to vlastne znamená? Čo je tvojou úlohou?
Mojou úlohou v prvom rade je venovať sa pedagogickej činnosti, ale sme výskumne orientovaná univerzita, takže venujeme sa aj výskumným aktivitám, rozvíjame nejaké výskumné skupiny, rozvíjame výskumné laboratória a zapájame študentov teda aj do týchto aktivít. A spomínaš tých študentov, čím je podľa teba naša fakulta pre mladých ľudí zaujímavá? Čo môže ponúknuť? Myslím si, že si tu dosť zakladáme jednak na tom, aby sme mali naozaj najmodernejšie technológie a nie je to v tomto prípade len nejaké prázdne klišé. Na streche máme Starlink druhej generácie, na 5. poschodí máme privátnu 5G infraštruktúru, máme tu veľmi moderný testovací poligón na odolávanie kybernetickým útokom a výučbu v oblasti kybernetickej bezpečnosti. A pozri sa, vieme si tu zahrať. Hej, toto je super, že máš proste priestor chvíľu si urobiť nejakú prestávku aj v inom prostredí, než za pracovným stolom. No a teraz by sme sa už o chvíľu asi mali vrátiť. Počkaj, ja ťa rýchlo ešte porazím, dám ti posledný gól a musíme ísť. A máš to. Pán prodekan, ako pozerám, tak vy máte otvorenú knižnicu od 7. do 9. každý deň. Je to tak, robíme 7 hodín v týždni, 24 hodín denne, ale nie. Je to naozaj čas, kedy študenti môžu navštevovať priestory našej knižnice. A my sme aj tomu radi, že ten voľný čas, ktorý majú, práve trávia svoj vzdelávaním, samoštúdium a trávia ho v našej knižnici. Vyzerá to výborne a naozaj, ako som vošla, tak ma ovanula taká príjemná vôňa. To je cielené, alebo náhoda, alebo nevonia to ako knihy? Som rád, že si to všimla. Je to naozaj cielené. Priestory knižnice, ako aj celej fakulty, sú parfumované, aby študenti si spájali ten príjemný pocit s tou fakultou aj prostredníctvom vône. Prepáčte, ale to dobre vidím, to je bežecký pás? To nie je úplne bežecký pás, ale je to chodiaci pás. Naozaj to štúdium si vyžaduje veľa času sedenia nad tými knihami. Takže aby tí študenti len nesedeli, tak u nás môžu hovoriť aj chodíme nad knihami. Ja som rád, že sa nám podarilo naozaj na našu fakultu dotiahnuť aj pedagógov, ktorí pôsobili na zahraničných prestížnych vysokých školách. Taktiež aj sám za seba som pôsobil na Českej univerzite a taktiež na Talianskej univerzite. My sme so ženou pôsobili vo Švajčiarsku 14 rokov, potom na Oxforde. Áno, takže... Brzda? Najdôležitejšie platítko modrá na celom. Je brzda. Áno, modrá je brzda, stačí ho stlačiť a autíčko začne brzdiť automaticky. Aj sa vyresetuje smer. Plus 1 km za hodinu. Pôsobím na Slovenskej univerzite, ktorá má veľmi špecifickú fakultu z môjho pohľadu, ktorá sa dosť blízko ako podobá tomu, čo som videl vo Švajčiarsku. De facto je tu dosť silné prepojenie priemyslu. Áno, za chvíľu pôjde, postupne. Ale kľudne brzdu môžeme dať. Super. Nevadí, to je v pohode. Toto je minusina, takže vie aj cúvať. Bohužiaľ cúvať nevie. To je funkcionalita, na ktorej sa ešte pracuje. Áno, áno. V rámci inžinierského štúdia máme tzv. Predmet tímový projekt, kde už tímy študentov, konkrétne tímy študentov, pracujú naozaj na projektoch, ktoré sú veľmi úzko prepojené s reálnou praxou a tie zadania sú skutočné zadania, ktoré sa aplikujú do praxe. Chalani, povedzte mi, aký je cieľ tohto projektu? Či to sa tu len tak hráte? Cieľom tohto projektu je vyvinúť takú univerzálnejšiu platformu, na ktorej budeme vedieť testovať rôzne scenáre autonómneho riadenia. Zároveň tie autá budú vedieť komunikovať aj s cyklistami a aj do budúcna s mobilmi niektorých cestných účastníkov, ktorí sú viac zraniteľní, čiže sa bavíme o chodcoch, alebo dneska aj moderne o kolobežkároch a budú im vedieť poslať nejaké kritické upozornenia na to, čo sa deje v okolí. Zrýchlujem, spomalujem, brzdím a zatáčam. Áno, to je jednoduché. Áno, jasné. Ale ja si musím nájsť tam trochu, nie? Nie. Vie to zamočiť. Alebo kľudne tak. Tak, dobre. Tak, vzorka je pripravená a môžeme naexponovať na ňu náš požadovaný vzor. Klikneme exponovať. Pozor, je to UV svetlo, tak by sme sa na to nemali pozerať veľmi zblízka. No poviem vám, chalani, že nie je to len tak. To ste niekedy v tomto aj celé dni? Takto zavretí? Niekedy áno. Vy to musíte mať fakt rádi, musí vás to veľmi baviť. Prečo ste vlastne ostali tu na Slovensku? Nechceli ste niekedy skúsiť alebo pôsobiť niekde aj v Amerike, v nejakom Silicon Valley s takýmito schopnosťami? Tak bolo by to pekné, ale tak aj v Bratislave, konkrétne tu na Patrónke, v areáli SAV sa dá robiť dobrá veda. A ty, Adriana, si prečo zostala na Slovensku? Ja?
No tak pozri, nie každý môže byť špičkový vedec. Niekto musí byť aj slovenská herečka. Ten Otelo sa sám nezahrá. No. No ako to vyzerá, koľko ich tam je, takých neskratovaných tranzistorov? Ale táto várka sa vydarila. Zdá sa, že všetky sú v poriadku. To je cca koľko kusov? No, na tomto kúsku vzorky máme okolo 500 tranzistorov. Vo vede je vždy dôležité nájsť si taký ten svoj kútik, kde je možné niečo nové vybádať. A o to sa práve aj my snažíme. Skúšame rôzne nové koncepty. Tak napríklad ja som teraz v jednom európskom projekte, kde si vyvíjame vlastný typ fotónového detektora. A ide o to, že keď chceme nejak svetu konkurovať, tak musíme si aj my priamo vytvoriť nejakú súčiastku, ktorá potom bude mať v ďalších rokoch prospech pre celú Európsku úniu. Slovenské univerzity vraj nie sú dosť dobré. To uvádzajú mladí ako hlavný dôvod, pre ktorý uprednostňujú zahraničné školy, hlavne v Čechách. Je čas prekonať predsudky a spochybnenú reputáciu slovenských univerzít. Seriál Nadané Slovensko poskytuje divákom pohľad do sveta vysokoškolského vzdelávania u nás a zdôrazňuje jeho hodnotu pre budúcnosť našej krajiny. Predstavuje domáce univerzity s posolstvom, že sú rovnocenné zahraničným a že dokážu pripraviť mladých ľudí na úspešnú kariéru nielen doma, ale aj vo svete.